Takže opäť dobrý deň po pár hodinách. Druhou dnešnou spoločnosťou, na ktorú som sa pozeral, alebo ktorú som si pre vás takouto formou spracoval, je práve Delta Airlines, ktorú, alebo ktoré som teda spomínal už na začiatku toho prvého videa. Ono v zásade viac menej má tá spoločnosť ako taká až tak nezaujíma, avšak ten letecký sektor je podľa mňa dosť dôležitý preto, lebo tie výsledky nám môžu v podstate povedať, nakoľko sa v Amerike vracia život do toho normálu a teda ako to tam môže vyzerať z toho ekonomického hľadiska, z hľadiska proste cestovania, pohybu ľudí a podobne. Takže tá samotná firma sama o sebe, ešte raz opakujem, nie je možná až tak zaujímavá, ale veľakrát z tej nejakej mobility tých ľudí vieme porovnať, že ako je na tom ten svet v porovnaní, alebo tá Amerika v porovnaní s tými predcovidovými úrovňami. Takže práve preto som sa chcel pozrieť teda na nejakú aerolinku a Delta bola prvá. A čo je tam ešte dôležité, tak cestuje, alebo teda vypravuje tie lietadla jednak v rámci Ameriky a jednak aj mimo Ameriky, čo nie každé aerolinky robia. Takže práve z tohto dôvodu som si vybral Deltu. Máme tu opäť tento disclaimer, ako teda vždy, a môžeme prejsť aj na tie samotné hodnoty. Zisk na akciu reálne vyreportovaný 0,22 amerického dolára, očakávanie bolo 0,23 amerického dolára, takže je to nižšie o nejakého 2,5%. Ja sa ospravedlňujem, pozerám, že tu mám napísané, že vyššie o 2,5%, ale to samozrejme má byť nižšie. Tržby 8,45 miliardy bolo očakávanie, realita bola 8,43 miliardy, takže o nejakého 0,2-0,25% nižšie. Rast tržieb bol na medziročnej báze vyšší o nejakých 100%, ale tak tam samozrejme sa počítalo s nízkou tou pôvodnou úrovňou, s ktorou sme to porovnávali. Tieto tržby, čo spomínam, sú ale očistené, neočistené tržby dokonca prekonali odhady o nejaké 3%, tie boli na úrovni 9,47 miliardy, len pre porovnanie posledný celý predcovidový kvartál, to bol posledný kvartál roku 2019, tam boli tržby 11,44 miliardy, teraz 9,47, takže stále sme o nejaké 2 miliardy nižšie, je to percentuálne myslím o nejakých 17% nižšie v porovnaní s tým tretím alebo posledným kvartálom 2019. Za ten aktuálny prvý kvartál by tržby mali byť oproti 2019 roku nižšie o nejakú štvrtinu a kapacita prepravených ľudí by mala byť nižšia o približne 16%. Neočistená celková strata bola 408 miliónov amerických dolárov, ten zisk na akciu 0,22 je teda očistený o jednorazové položky, takže bolo to také niečo v zisku, niečo v strate, hej, niečo prekonalo očakávanie, niečo nie, v závislosti od toho, na ktorý konkrétny ukazovateľ sa človek pozerá. No a teraz tie sprievodné informácie, na ktoré som bol veľmi zvedavý. Tam Delta očakáva rast nákladov v prvom kvartáli. Zrejme teda pôjde primárne o nejaké tie mzdové náklady, palivo, súčiastky, servis a podobne. A zároveň teda očakáva menší počet letov a rezervácií a dôvodom má byť práve ten Omikron, ktorý momentálne vo svete nejako naberá na sile, alebo teda prináša nové rekordy, myslím, že aj Amerika. Naozaj sa tam hýbeme vo vysokých 100 000 nových prípadov. V prvom kvartáli teda firma kvôli vyššie uvedenému očakáva stratu, avšak na celý tento rok 2022 očakáva zisk, aj keď v prípade aerolínii sa môže stať naozaj asi čokoľvek a tam by som bol možno neúplne skeptický, ale opatrný, lebo naozaj človek asi teraz nevie, či tu ten COVID bude alebo nie. Prekonanie predcovidových úrovní firma očakáva až v roku 2024, ale opäť to treba brať s veľkou rezervou, pretože asi naozaj ani vedenie aerolínii úplne nevie, že ako to cestovanie bude vyzerať. Tam bolo ešte zaujímavé to, že Omikron na aerolínie jednak pôsobil tak, že ľudia boli chorí, to znamená nechceli alebo nemohli cestovať, alebo sa teda obávali, že sa nakazia niekde v lietadle, tak cestovali menej, avšak pre firmu bolo problémom aj to, že aj veľa zamestnancov a personálu malo COVID a ono je to asi tak v prípade aerolínii, že ak nejaký pilot alebo technik vypadne, tak to nie je ako keď ochorie väčšina z nás alebo ja v práci, že si nejako bez nás poradia. A práve z toho dôvodu, že v rámci toho lietadla musí byť všetko tip-top, tak pochopiteľne tie lietadla nelietali, takže aj toto spôsobilo problémy tejto spoločnosti. Za celý rok bola firma v pluse zhruba 280 miliónov amerických dolárov, prvýkrát za 2 roky išlo teda o ten zisk, ale pomohla jej samozrejme pomoc vlády vo výške zhruba 4 miliard amerických dolárov, ktorá bola vyčlenená pre ten letecký sektor a teda aj pre tú Deltu. To ale bola myslím pomoc
pomoc pre celý sektor, nie som si teraz istý, ale každopádne bez tej pomoci firma by asi len ťažko prečkala toto zlé obdobie. V celom minulom roku 2021, to znamená ešte ten rok predtým, sa mi to teraz mýli, dosiahla firma stratu 12,4 miliardy amerického dolára, takže obrovské číslo, historicky išlo o najvyššiu stratu, akú kedy firma dosiahla. Delta dopláca aj na to, že cestovanie v rámci Ameriky sa vracia pomaly do normálu, medzinárodné cestovanie je ale na tom horšie, to znamená, že tie vnútroštátne lety sú ešte relatívne OK, ale proste lety do Ameriky z iných krajín alebo z Ameriky, tých je stále menej. Na tom by mohli byť z tohto dôvodu lepšie práve nejaké vnútroštátne aerolinky. Myslím, že Southwest Airlines primárne lieta len v USA, v nejakých tých prilahlých oblastiach, ostrovoch, na nejakých, neviem, Kuba, Bahami a podobne. Alebo teda drvivú väčšinu letov majú tie Southwest práve takúto, takže tam by tie výsledky mohli byť lepšie. Ale zase na tých domácich trasách je problémom to, že firmy majú veľa home office-ov, teraz myslím iné firmy ako aerolinky, a cestuje sa oveľa menej a služobne, a celkovo som teda čítal, že sa odhaduje, že aj po skončení pandémie zhruba 10 až 20% služobných ciest sa vôbec nemusí vrátiť tak, ako boli, pretože firmy zistili, že sa dá fungovať aj na diaľku a že rôzne nejaké tie veľmi časovo a proste jetlagovo námahavé zahraničné služobné cesty asi už nebudú potrebné aj do budúcna, takže tak. Firma má mať ešte earnings call dnes o pár hodín, ale na ten som úplne nechcel čakať, nech to info máte čerstvé, asi tam nezaznie nič nejaké také už zaujímavé, takže tie výsledky nič moc. Na druhej strane za ten štvrtý kvartál firma vykázala najväčšie tržby od druhej polovice 2019 kvôli silným prázdninovým a sviatkovým letom a väčšiemu počtu pracovných ciest, ale teraz opäť ten prvý kvartál by mal byť stratový, ďalšie kvartály asi teda uvidíme, ako budú vyzerať, bude to závisieť od toho covidu. Akcie potom v primarkete pridávali nejakého 2,5%, čo som pozeral, takže relatívne pozitívne reagovali na tieto správy. A tu máme potom čísla, ktoré ešte neboli úplne spracované, to je v podstate tento stĺpček, a môžeme vidieť, že spoločnosť mala tržby 9,47 miliardy, čistý zisk to je tých minus 400 miliónov, čo som spomínal, ostatné dáta ešte Bloomberg spracované nemal, a tu môžeme vidieť potom tie jednotlivé metriky, koľko v podstate sa precestovalo, aké boli tie zisky, straty a podobne. Nerad by som to vysvetloval, pretože úplne nevidím do tých veci, ako sa tieto merajú a čo to môže znamenať, ale teda ak niekto obchoduje tie aerolínie alebo ho zaujímajú, tak určite si v tom nájde nejaké tie zaujímavé informácie. No a poďme sa ešte pozrieť do platformy, že ako to vyzerá. Tuto môžeme vidieť ten covidový zošup dole o nejakých 70%, potom rast, potom zase takú miernu korekciu. Teraz tie akcie by mali pridať nejaké tie 2%, takže stále sa budú pohybovať niekde okolo úrovne tých $41. Takže žiadne veľké asi prekvapenie, ani negatívne, ani skôr pozitívne. A tým pádom aj tie akcie nereagovali nejako úplne výrazne. Takže uvidíme, čo potom tie ďalšie dni a ďalšie spoločnosti. Na dnešok za mňa všetko, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a budeme sa určite počuť ešte v priebehu zajtrajška.